Toto je príbeh neobvyklého priateľstva na pozadí globálnej environmentálnej krízy a nedostatku zdrojov. Príbeh okrem iného vysvetľuje princíp udržateľnosti lesov, dôležitosť lesného hospodárstva a potrebu úzkej spolupráce medzi rôznymi záujmovými skupinami a zainteresovanými stranami v oblasti využívania prírodných zdrojov. Zatiaľ nedokážeme predpovedať, či zelené technológie budú skutočne vždy fungovať udržateľne a aké budú ich dlhodobé nepriaznivé účinky na naše životné prostredie. Ale ani pre našu globálnu dilemu v oblasti životného prostredia, prírodných zdrojov a energie ešte nebolo vynájdené žiadne perpetuum mobile. Táto oblasť biohospodárstva je pôvodcom mnohých kontroverzií, preto sa stala predmetom ilustrovaného komiksu. Ahoj, volám sa Alex, som poľovnícky pes, jazvečík. Toto je môj dom, horáreň. Je obklopená lesom, nedaleko dediny Ticholes. Ticholes sa nachádza v Nemecku, v Čiernom lese. Nemecko je z 32% pokryté lesmi. V našich lesoch rastie viac ako 90 miliárd stromov. Viem to celkom presne, skoro všetky som si označil. Toto je môj dobrý pán, lesník Uwe. A naša panička Helga. Helga mi vždy pripravuje super jedlo. Pretože som poľovnícky pes, môžem Uweho sprevádzať po jeho potúkách po revíri. Býva to paráda. Serus, panovci! V lese sa môžem úžasne hrať a nauke naháňať motýle. Od Uweho sa učím veľa o lesnom ekosystéme. Stromy ukladajú CO2 a produkujú kyslík. Lesná pôda filtruje a ukladá vodu. Les je navyše domovom mnohých zvierat, rastlín a húb. Z letokruhov môžem vyčítať, ako narastie strom za rok. Kôra, letokruhy, jadrové drevo, lesný požiar, stržeň. Z brekovej ihličie pichá, buk má listy. Borovica má veľké šišky. Jedla, vonia po živici a Vianociach. Čo to porábať? Skúmam obyvateľov lesa. Kozáre, chrobačky, hoca dobré. Vidíš? V lese a na stromoch žije veľa hmyzu, obojživelníkov a húb. V Nemecku ročne vyrastie v priemere 10 kubických metrov dreva na hektár lesnej plochy. Uwe by mohol využiť asi 3/4 z toho, aby jeho ťažba dreva bola stále udržateľná. Drevo sa používa na výrobu rôznych vecí. Najobľúbenejšie sú noviny a toaletný papier, ale samozrejme aj nábytok, stoličky, stoly a parádne drevodomy. Tisíce ľudí každý deň navštevujú les, aby si oddychli. Ó, to sú masy! Rodičia radi chodia na turistiku do lesa. Deti tu môžu voľne pobehovať. Mami, ona mi robí stále zlé! Veľmi obľúbený je aj zber lesných plodov, ako sú huby a bobule. Už len ich od seba rozoznať. Každý deň prichádza pán Píla, aby si nakúpil drevo pre svoju pílu. Potrebuje guľatinu. Ahoj, Uwe, máš veľmi pekne uložené kmene. Toto je pani Štiepková. Kupuje palivové drevo, aby ho naštiepala na kúrenie najmä v zime. Nemôžem odkúpiť všetku štiepku. Bude teplá zima. A tu pán Cellulose nakupuje drevo na výrobu papiera. Dobrý deň, Uwe. V zime bude vlna chrípky zvyšovať spotrebu vreckoviek. Kúpim od vás všetko. Ach, pani Štiepková, nemusíte kupovať drevo.
bude teplá zima. Nezmysel. Aj v lete potrebujeme tepelnú energiu a teplú vodu. Ach, pani Štiepulka. Ľudia v súčasnosti už na vykurovanie používajú solárne systémy. Tie sú teraz oveľa šetrnejšie k životnému prostrediu. Ach, neprovokuj ma. Cellulos, odkiaľ máte tieto informácie? V novinách som to ešte nečítala. Ach áno, v dnešnej dobe nikto nečíta noviny. Na získanie nových informácií má človek teraz smartfón. Štiepková, dávaj pozor. Prečo musíš plakať na vreckovka, aby si mohol ešte viac zarobiť? Ľudia! Ej! Čo sa deje? Zlostíte sa? Odchádzam! Ten starý gauner! Ako ste si všimli, naši kupci dreva majú radi námietky. Uwe a ja máme s lesom aj ďalšie problémy. Čože sa tam deje? Vyschnuté potoky, podkôrny mys a lesné požiare. Dôvodom sú klimatické zmeny, ale čo je za tým? Medzitým, na Svetovom ekonomickom fóre v Nuvose, alebo v Davose, rozhoduje sa o budúcnosti ľudí. Dámy a páni, môžem vás požiadať na chvíľu o pozornosť? Sme stratení. Podnebie sa mení, teploty stúpajú, ľad na póloch sa topí, atmosféra je znečistená a biodiverzita klesá alarmujúcim tempom. Hlavným viníkom je ropský. Bohatne na tom, že ľudia nevedia žiť bez ropy. Svet závisí od ropského a jeho obrovských strojov. Mladí ľudia sa boja o svoju budúcnosť. Ako to mohlo zájsť až tak ďaleko? V roku 1859 Robský hľadá vodu a nájde čierne zlato, ropu. Začína ťažiť a predávať ropu. Mestá a automobily, civilizácia a mobilita závisia od fosilných palív z ropy. Veľmi zbohatol. Ropa umožňuje ľuďom vyrábať veľa výrobkov, plastov a predmetov pre domácnosť. Zrejme výrazne zjednodušujú náš život, ale plasty nás zasypú. Od roku 1950 sa vyrobilo 8,3 miliárd plastu. To zodpovedá hmotnosti 80 miliónov modrých veľrýb. Obávam sa, že už je neskoro. Svet sa už nedá zachrániť, ale nie. Stoj! Nie tak rýchlo. Nerobte si starosti, dámy a páni. Mám riešenie vášho problému. Profesorka doktorka Zelená? Myslel som, že ste... Čo? Mŕtva? Snáď tápem vo vede? Nerátate so mnou? Nie, môj milý. Potichu som sa venovala vedeckému projektu môjho života. Kto ste? Čo chcete? Nemôžeme strácať čas. Ako vidím, nepovedal si svojim partnerom o mojej práci. Naopak, pamätám si, ako by to bolo včera. Bola som mladá, nadšená vedkyňa. Už tedy som si bola vedomá globálnej hrozby, ktorú predstavuje Robský. Pozbierala som všetku odvahu a prišla som k vám do Novusu predstaviť svoje riešenie. Ukázala som vám, aké možnosti som našla. Ale ty a tvoji kamaráti z Novusu ste sa mi vysmiali. Zbaviť sa Robského, to je smiešné. Spoznala som pravdu. Už ste boli príliš závisí od jeho klamstiev. Je úplne popletená. Poďte so mňou, chlapci, pozývam vás na drink.
Cítila som sa ponížená, ale potom z ničoho nič prišiel nápad moja Minerva. Vedela som, že to všetkým dokážem. Zostavila som medzinárodný vedecký tým. Haló? Haló, mňa? Haló? Amen? Ukryli sme sa v tajnom výskumnom laboratóriu pod ľadom Antarktídy. Za takmer 30 rokov sme tam vyvinuli biotechnický high-tech stroj. Dosť bolo rozprávok. Nemôžeme strácať čas. Trpezlivosť, priateľu. Vyvinula som technológiu, ktorá nám umožňuje premeniť biomasu na akúkoľvek chemickú látku. Z dreva dokážeme vyrobiť čistú energiu alebo iné výrobky. To nie je žiadna nová technológia, to už predsa vieme. Upokoj sa. Túto technológiu sme ďalej vyvíjali a zdokonalili. Aj keď tvoja technológia funguje, nemáme dostatok biomasy a dreva. Žiadny strach, máme plán. Dámy a páni, predstavujem vám Biomana. Bioman je najnovšia moderná technológia. Je vybavený bioreaktorom a biopištoľou. Vyzerá naozaj pôsobivo. Bioman, naozaj si myslí, že si dosť silný na to, aby si porazil Robského? To je poslanie môjho života. Len do toho. A nech sme na teba hrdí, môj milý. Áno, prosím. Želáte si? Som Bioman. A chcem ísť za Robský. Ach, pán Bioman, už sme vás očakávali. Prosím, vojdiť. Mimoriadne pôsobivé prostredie na bývanie. Veľká vďaka. Snažím sa každý deň udržiavať všetko v dobrom stave. Ako dlho už pracujete pre Robského? Ja? Skoro 20 rokov. Nie každému sa páči, čo tu robíme. Je to však bezpečná práca a výhody sú obrovské. Pán Robský je dobrý šéf a správa sa k nám veľmi dobre. Tadiaľ to prosím. Pán Bioman je tu, aby sa stretol s pánom Robským. Viem, o koho ide. Teraz si choďte dať čerstvú kávu. Tadiaľ to prosím. Pán Robský je tu. Bioman, o chvíľu budem pri tebe. Musím ešte niečo rýchlo vybaviť. A tak skutočnosť, že v zime sneží, je dôkazom toho, že zmena podnebia je podvod. Nič iné ako hoax. Bioman, vitaj. Ako ti môžem pomôcť? Poslali ma vodcovia slobodného sveta, aby som ukončil vaše machinácie. Vzdaj sa, alebo pocíť môj hnev. To ti nikto neuverí. To môžeš rozprávať svojej babičke. Patrím k dobrým ľuďom. A vždy som bol tu. Zem a ľudia ma potrebujú. K dobrým stačí sa pozrieť na to, čo si urobil. Vďaka tebe je zem na pokraji skazy. Máš pravdu, som hlupák, nikto ma nemá rád. Prosím pekne, šéf, nebuďte smutní, tu máte kávu, pozbudí vás. Martin, prikázal som ti, aby si sa ku mne nezakrával. Ty si Bioman? Veľmi ma hneváš, nebude sa ti páčiť, keď sa budem hnevať s Bohom. Hej, čo sa to stalo? Zapnul si reaktor. Ani to neskúšaj. Tie padacie dvere sú nepriestrelné. Maj sa dobre, Bioman, a dávaj si na seba pozor. Oj, nie! Okej, ostaň pokojný, čas na novú stratégiu. Idem cez tunel, som z toho zmetený. Kam do keľu vedie tento tunel? Myslím, že som dorazil na koniec. Je tu tmá ako v rohu. Zažni sa svetlo! Oh! Oh!
Ropné roboty. Tieto roboty sú jednoznačne v prevahe. Neviem, dokedy ich dokážem držať ďalej od seba. Ach nie, moja batéria sa vybila. Kam ma beriete vy na nič hodníci? Hneď ma zložte! Čo chcete so mňou urobiť? Čo je to za miesto? Aha, vidím, že ťa moji malí pomocníci našli, Bioman. Je zrejmé, že nie si taký silný, ako si sa tváril. Za toto zaplatíš, Robsky! Ropné roboty, hoď ho do pece! Dnes ideme na lov kačíc. Oh, to bola šupa! Čo to bolo? Kométa? Toto je veľmi zvláštne. Skontrolujem to. Uwe, pre istotu tu zostaň. Fíha, čo to tu spadlo z neba? Myslím, že som zachytil stopu. Hej, čo to je? Vonia to ako zmes človeka, dreva a bioplynu. Hýbe hlavou, musí byť zranený. Uwe, priveď auto, našiel som zraneného. Stav ruce, poponáhľaj sa. Uwe, dôležitá je každá sekunda. Helga! Postarám sa o to. A toho cudzinca ošetrím. Môžem ti pomôcť? Nie, najprv si vyčistite topánky a labky. Ako sa má ten cudzinec? Včera vyzeral veľmi biedne. Dobré ráno, Alex. Môžem ťa predstaviť? Toto je Bioman, on je Kyborg. Dobré ráno. Ako? Kyborg? Čo si s ním urobila? Cez noc som ho ošetrila a nabila mu batériu. Pán Bioman je veľmi hladný. Prosím, podiel sa s ním o raňajky. O žrádlo sa nedelím. Nevrč tak hlasno. Alex, dojedol si? No super. Najskôr ťa zachránim a teraz ťa bude Helga rozmaznávať. Niečo nie je v poriadku. Bioman hryzie náš drevený stôl. Pravdepodobne mu chutí viac drevo. Ach, už je neskoro. S Uwem chceme ísť do lesa. Po lesa? Potom zoberte prosím Biomana so sebou. Čerstvý vzduch mu urobí dobre. Čože? No nie. Prosím, zoberte ma so sebou. Rád by som spoznal váš les. Daj si tento klobúk na hlavu. Slnečné lúče by ti mohli spôsobiť úpal. Ste ku mne taká dobrá. Ďakujem pekne. Počkaj tu. Ťažba dreva je mimoriadne nebezpečná práca. Dobre. Máno, čas na ranie. Ach, motýl, zbožný motýle. Počkaj na mňa, zahráme sa na chytačku. Padá strom! Zachránil si mi život. Povedz mi, aké je to byť superhrdina? Nebol som vždy superhrdina. Predtým, ako som sa stal kyborgom, žil som úplne normálny život. Moje skutočné meno je Markus a bol som vážnivý ochranca prírody. Boli divoké 70. roky a začal som aktívne podporovať naše prostredie. Cieľom bolo zmeniť náš svet. Na demonstrácii za ochranu stromov som stretol Emu. Emu zelenú. To bolo terno. Ďakujem. Demonstrovali sme spolu. Komponovali protest songy. A Ema mi porozprávala o svojom výskume alternatívnych energií a biomateriálov. Jednej noci sme chceli s našou skupinou aktivistov obsadiť ropnú plošinu ropného magnáta Robského. Akcia bola mimoriadne nebezpečná. A prosím ťa, zostan tu. Zostanem, buď opatrný. Potom sa ozvalo hlasné buchnutie, potom si už nič nepamätám. Keď som sa zobudil, bol som už Bioman. Nic si z toho nerob, Bio. V správnej chvíli sa tvoje spomienky vrátia. Hneď ako sa vyrúbu staršie a silné stromy,
Vytěžené drevo dodáváme například do píl a papírní. Z dalších stromů se vyrobí drevná štěpka. Akékoliv stromy, respektive drevo, které se z lesa vezme, necháme znovu dorást. Preto pestujeme a ošetrujeme mladé stromčeky, alebo, keď je to nutné, dokonce zasadíme nové. Les a stromy rastú znova a znova. OK, Bioman. To, čo robíme tu v lese, je tvrdá práca. S úvem sa staráme o to, aby les vždy vyprodukoval dostatok dreva. Takisto, aby opäť narástol dostatok stromov. Vždy využijeme o niečo menej dreva, ako dorastá. Tento princíp sa nazýva trvalo udržateľné obhospodarovanie lesa. Super. A ja si môžem rúbať drevo? Áno, ale buď opatrný. Segera nie je hračka. Ak bude Bioman pokračovať v tomto tempe, čo skoro budeš nezamestnaný, Uwe. Tak, Bioman, teraz ti zložím z hlavy obves. Ach, Helga, som ti veľmi vďačný. Helga, vidieť Biomanov mozog. Upokoj sa, Alex. Všetko je v poriadku. Je to predsa kyborg. Pozri sa sem. Môj mozog je chránený nepriestrelným skleneným krytom. Pekné, ako pulzuje. Opravila som ti aj tvoje bioturbo hnacie trysky. Helga, si najlepšia. Konečne môžem opäť lietať. Kvôli práci v lese nemusíš vedieť lietať, Bioman. Správne, Alex. Ale vďaka mojim hnacím tryskám som opäť kompletný. Staraj sa o ne teraz lepšie. Trysky sú technicky veľmi zložité a ťažko sa opravujú. Budem. Pche! V prírode človek nepotrebuje také technické vymoženosti. Čo spravíme dnes v lese, Alex? Zase budeme rúbať drevo? Možno. Alebo budeme loviť motýle. Bioman, čo ti je? Mám poslanie, ktoré musím splniť. Potrebujem všetku biomasu z tohto lesa. Zošalel si? O čom to rozprávaš? Aká misia? Vedel som to. Príliš veľa slnečného žiarenia pre jeho hlavu, to nie je dobré. Potrebujem viac biomasy, aby som porazil Robského. Biovysávač, zapnutý. Čo s ním je? Starý brácho, žilami mi prúdi nová bioenergia, som čoraz silnejší. Áno, áno. Čoskoro vyciciam celý les, potom budem neporaziteľný. Čo to bolo? Oh! Au, oh, hej, to bije do očí. Sme pomstitelia lesa. Naše drevo nebude nikto ničiť. Tu je darček od pána Pílu! To platí aj pre mňa! Som rezač papiera! Nikto nebude kradnúť peletkine dreva! Prestaň! Čo tu máš? Prečo so mnou bojuješ? Nikto nebude nekontrolovateľne využívať náš les a drevo. Potrebujeme ho viac ako ty. Presne tak. S Uwem kontrolujeme, kto dostane drevo. To si nemyslím. Pán Píla tiež. Nerozumiem tomu. Z dreva z lesov dokážem vyrobiť čistú bioenergiu. To je dnes najdôležitejšie. Ste príliš konzervatívni. Drevo potrebujem na svoju biotechnológiu a bioenergiu. Ešte jeden takýto výrok a narobím z teba piliny. Počkajte, nechajte Biomana vysvetliť, prečo plieni náš les. Moja UI vykonala nasledujúce výpočty.
V zásadě všetci ťaháme za jeden povraz a jsme na té isté lodi. Drevo je možné spracovať v našich najmodernejších biorafinériách. Bioenergia a samozrejme materiály na výrobu biologických produktov sa vyrábajú z dreva. Alex, Robský je dôvod, prečo máš ty a Uwe čoraz väčšie problémy s lesom. Vďaka tvojmu drevu a mojej technológii už Robského ropa nebude potrebná. Les znamená oveľa viac. Spája v sebe ekológiu, hospodárstvo a sociálne ciele. Potrebujeme cirkulárny prístup, ktorý zohľadňuje všetky tieto faktory. Mali by sme sa o to usilovať a spolupracovať všetky odvetvia pracujúci s lesom. Pilársky, energetický, papierenský priemysel a biotechnológie. Páči sa mi tvoj nápad, Alex. Len spolu môžeme poraziť Robského. Čo si myslíte, priatelia? Ste s nami? Budem s tebou bojovať. Ja tiež. Pomelieme ho na celulózu. Pomôže ti aj jazvečíkov, ňofák! Olá! Prestaňte sa na chvíľu hrať. Aby ste načerpali sily, priniesla som 10. pre všetkých. Bioman, priniesla som ti tvoju prilbu. Opravila som ju. Ďakujeme, Helka. Veľmi pekné od teba. Alex, mám tu niečo aj pre teba. Ale Helga, obávam sa, že nemám žiadne super schopnosti. Tvojou super schopnosťou je tvoja láska a pochopenie pre les. OK, som pripravený. Odteraz ma volajte Zelený pes. Robský, my ideme. Poďme, lesní pomstitelia. Teraz sa voláme Biorangeri. V tomto lese nie je niečo v poriadku. Je tu zrazu také ticho. Príliš ticho. Psst. Počuli ste to? Moment. Zoskenujem rýchlo okolie, ale nie, nie znova. Rozmiazím vás ako podkôrny hmyz. Podržite môj papírový bič. Tomáš, ty zamazaný zberač oleja. Musím niečo vymyslieť, aby som sa rýchlejšie zbavil. Hej, Bioman, na môj povel zotneš tam ten veľký strom. Poďte, poďte, plechové sliepky k zelenému psovi. Bioman, teraz spadá strom. Čo? Je to? Vydrž, zachránim ťa, pocítil pelieť. Dobrý zásah, do pece na drevo! Jej stále viac a viac! Zelený pes a Bioman, chuďte a privedte Robského! My sa postaráme o ropných robotov. Áno, urobíme z nich plecky. Bioman, teraz je čas, aby Robský dostal to, čo si za... Markus. Čo? Kto je ona? Tu. Vezmite si so sebou biopištoľ. Zrazu si spomínam. Skutočne si to ty, milovaná Emma. Môj Markusko. Choďte od seba. Musíme zvíťaziť. Majte sa radi. Neboj, zelený pes. Pes má pravdu. Vraj osud sveta. A chceme poraziť Robského, potrebujeme viac dreva. Nie! Ďalšie lesy by nemali byť vyklčované. Nie sú tu natrvalo. Môj kamoš má pravdu. Nebuď hlúpy. Bez biomasy z dreva nemáme proti Robskému žiadnu šancu. Nie. Vtedy to bol tvoj prísľub. Teda ako vedkyne nájsť inú cestu. No dobre teda. Potom už zostáva len jediné. Sama porazím Robského. Ale... Nechajú ísť, zelený pes.
Robský, konečně za tím můžem pomstit za osud, který si mi nanutil. Zelená. Proti můjmu robotovi nemá šancu. Transformácia. Tvoje biologické lůče nesou oči fosílné energie nič platné, ropné tělo nabiť. Oheň! Ohnie! Ema! Milovaná Ema! Robský! Postav se proti mě! Bioman, potřebuje můj pomoc! Musím se katapultovat do velitelského kokpitu! Útok zeleného psa! Páno, jsou volný! Vzdaj se, Robský, lebo čas ničí biopištoľ. Nikdy se nevzdám. Čierna sila robí je na mojej straně. Ruky hore. Vzdaj se, tvoje posledná šanca. Fosilná sila. Jsme úplně naolejovaní a zamazaní. To bolo pre vás, teraz sa premažte. Ale nie, pokiaľ sme tu, tvoj čas vypršal, Robský. Za toto budeš pikať! Nie tak rýchlo! Píla, čo sa deje? Zelený pes, robot nám dáva zabrať. Musíte sa poponáhľať vyplniť tú vec. Můj toaletný papír odolný proti roztrhnutí už tu silu nevydrží! Už som blízko! Boh, zelený pes, našiel si ma. Ovládol som temnú moc ropy. Svet je dokonalý taký, aký je. A malo by to tak zostať. Zrázaš svoj svet! Ulutuješ to! Robot, zastav! Stávaj! Prehráš! Musíme utiesť! Ako sa opovažuješ takto zobcházať s veľkým Robským? Spoľahnite sa! Uvidíme sa znova! Bioman! Unikajú! Musíme ich prenasledovať! Bye bye, vy lúzeri! Čo máme robiť, doktorka Zelená? Nechajte ich utiesť. Momentálne by bol akýkoľvek ďalší prejav síly zbytočný. Vidíš, Alex? Je jednoduché zápasiť s osobou, organizáciou alebo priemyslom. Stále to však nie je riešenie. Zmenou, ktorú hľadáme vo svete, sa musíme stať sami. Má pravdu. Poďte. Teraz musíme vysadiť nový los. A tak sa boj medzi Robským a Biorangermi na teraz skončí. Teraz pracujeme spoločne, vysádzame a obhospodarujeme nové lesy. A pokúsíme sa ako tým pôsobiť proti klimatickým zmenám. Buď opatrný, Píla. Znovu odlomíš stonku. A keď tento les vyrastie, poskytne dokonalé drevo na výrobu papiera? Snímaj ďalej. Pôjde rovno do pece na kúrenie. Skvelé. Nová správa od Helky. Drahý Alex, gratulujem tebe a Biorangerom k výhre nad Robským a Martinom. Ukázali ste obrovskú odvahu a tiež, že najdôležitejší problém našej doby je možné vyriešiť iba spoločne. Vaša misia sa však ešte neskončila. Toto video zachytilo moje špionážne oddelenie pred niekoľkými dňami. Robský a Martin sa vám chcú pomstiť a zmobilizovali svojich nekalých príbuzných, Madame Atomsku, El Panského a Frekity Bridloblinu.
BioRangeri, buďte připraveni. Les a svět vás potřebují.